Firma sedačky R1 sa vo svete sedacích súprav už niekoľko rokov orientuje na krásu, štýl, komfort a dizajn. Vo svojej ponuke má širokú škálu výrobkov. Nájdu sa medzi nimi cenovo dostupné druhy nábytku, ale tiež modely určené pre náročného spotrebiteľa. Naša firma ponúka sortiment v oblasti denného bývania, čiže sedačky, postele, jedalenské stoly, konferenčné stoly, stoličky, v podstate všetko, čo sa dáva do interiéru. Máme aj lacnejší tovar, máme pre strednú vrstvu a máme aj tovar, ktorý je skutočne naštandardný, čo sa týka cen, čiže niektoré sedace súpravy idú až 10 000 eur. Každý si niečo nájde ako nás. Cieľom firmy sedačky R1 nie je len predaj tovaru. Dôležité je aj poradenstvo a celková starostlivosť o zákazníkov. Náš taký motto je v podstate, aby zákazníci boli spokojní. My dosť často nemusíme byť spokojní, ale náš zákazník musí byť spokojný, lebo v podstate tá živá reklama je tá, ktorá je najdôležitejšia. Naši zákazníci to vedia oceniť. Vidíme to z toho dôvodu, lebo sa nám dosť zákazníkov vracia a dosť nových zákazníkov máme od starých zákazníkov. Okrem výhodných cien a veľkého sortimentu zákazníci oceňujú aj potrebné informácie, ktoré im poskytnú zamestnanci firmy sedačky R1. Kúpa sedacej súpravy je komplexná vec, ľudia si toho není vedomí, ale najdôležitejšia vec je, aká je kostra tej sedačky. Tam, kde sedačka trpí tlak, musí byť plné drevo, V našom prípade je to párený buk. Pri výrobe je dôležité venovať zvýšenú pozornosť sedacej časti nábytku. To, na čom sa sedí. Tam sa zvyčajne dáva silikónová pena alebo kombinácia pena a perie. Tá silikónová pena nesmie ísť po 25 kg na meter kubický váhovo, lebo všetky tie pene, ktoré sú pod tom váhom, sú vlastne problematické a môže prísť k tomu presedeniu po určitej dobe, keď sa na tom sedí dlhšie. Tretia vec je samozrejme výber látky, respektíve kože. A látka sa vyberá podľa odolnosti voči oderu. A to sa merá v cykloch. Napríklad koža má 100 000 cyklov, odolnosť voči oderu 100 000 cyklov. Každá látka, ktorá je nad tých 30 000 cyklov, je už veľmi dobrá. Priemerne sa ročne na jednom mieste, keď sedíte, minie zhruba 5000 cyklov. Vlastne jedno sedenie je ten jeden cyklus. Firma sedačky R1 spolupracuje s viacerými známymi dodávateľmi, napríklad Myoto, Zona Mebel, Garant, Atlas a iné. Vo svete bývania majú dlhoročné skúsenosti. Tie prinášajú so sebou záruku kvalitných konštrukcií, materiálov a prevedení, medzi ktorými nechýbajú ani novinky. Vzhľadom na to, že sme orientovaní na viacerých dodávateľov a každý niečo nové dodáva, tento rok budeme mať rozšírený sortiment o lampy, budú nové zrkadlá. Vzhľadom na rastúci záujem spokojných zákazníkov uvažuje firma sedačky R1 o rozšírení súčasných predajných priestorov. To je nejakých 350 m2. Momentálne nám to, vzhľadom na to, akú máme zaujímavú ponuku, nám to nestačí. Čiže uvažujeme eventuálne o nejakom rozšírení. Prehľad aktuálnej ponuky bývania si môžete pozrieť na internetovej stránke www.sedacky-r1.sk. Nájdete tam komplexné spracovanie katalógov, z ktorých si dokáže vybrať každý zákazník.